Ahojte, ja som Roman a v tomto videu sa pozrieme na zaujímavý doplnok k detským autosedačkám Cybex, vďaka ktorému by sa vám už nemalo stať, že zabudnete dieťa v aute. Značka Cybex má vo svojom portfóliu viacero detských autosedačiek a novinkou, ktorú si môžete kúpiť k niektorým z týchto sedačiek, je nový bezpečnostný senzor, respektíve bezpečnostná spona s názvom Cybex Sensor Safe. V redakcii som ho vyskúšal a v tomto videu zosumarizujem moje dojmy z jeho používania. Bezpečnostná spona Cybex Sensor Save je kompatibilná so všetkými autosedačkami Cybex, ktoré majú dva tradičné bezpečnostné pásy. Je to veľká väčšina sedačiek tejto značky, avšak napríklad s autosedačkou Anoris, ktorá obsahuje zabudovaný celotelový airbag a využíva teda iný systém bezpečnostného pásu, nefunguje. V redakcii som používal Senzor Save s novou sedačkou Cloud T, ktorá umožňuje otočenie o 180 stupňov, čo zjednodušuje potom manipuláciu s deťatkom, keď ho pokladáte do sedačky a takisto aj keď ho z nej vyťahujete. Táto autosedačka takisto umožňuje naklopenie do takmer vodorovnej polohy, pokiaľ je sedačka v aute, čo zabezpečí väčšie pohodlie počas jazdy a mimo vozidla je možné sedačku prepnúť do úplne vodorovnej polohy. Inštalácia sponný senzor Safe je jednoduchá, jednu časť pripevnite k jednému pásu, druhú časť pripevnite k druhému pásu a sponu následne zapnete, keď dieťa položíte do sedačky a zapášate ho bezpečnostnými pásmi. Sponu je potrebné spárovať s mobilnou aplikáciou pre Android alebo iOS, podľa toho, aký máte telefón a aplikácia sa nazýva Sybex Sensor Safe obchode s aplikáciami nájdete viacero aplikácií, dve od Cybexu a treba si stiahnuť SensorSafe a táto aplikácia vás intuitívne navedie celým procesom spárovania. Pre správne fungovanie je potom potrebné, aby ste aplikácii umožnili prístup k polohe, rozhraniu Bluetooth a takisto aj okolitým zariadeniam. Samotná spora dokáže rozpoznať, keď je zapnutá alebo keď je rozopnutá a informáciu o zmene stavu vám pošle do mobilnej aplikácie v smartfóne a okamžite tak máte prehľad o tom, že čo sa deje. A pokiaľ máte smartrodinky, ako aj ja, tak sa notifikácie zrkadlia aj do hodiniek, čiže by sa nemalo stať, že zmeškáte dôležité upozornenie. Z praktického hľadiska oceňujem, že vás spona upozorní, pokiaľ je zapnutá po dobu 2 hodín. Je to také pripomenutie, že dieťa je už značný čas zapásané a možno by bolo fajn spraviť si krátku prestávku, pokiaľ je to možné. Cybex Sensor Safe obsahuje aj senzor teploty, ktorý vás upozorní na výrazné zmeny alebo na presiahnutie určitých hraničných hodnot, pričom aktuálnu teplotu, ktorú aktuálne meria senzor, si môžete kedykoľvek skontrolovať v mobilnej aplikácii. Najzaujímavejšou funkciou spony ale určite je to, že vás upozorní, pokiaľ by ste dieťa zabudli vo vozidle. V takom prípade vám príde do telefónu okamžitá notifikácia, následne potom aj druhá notifikácia a pokiaľ by ste na ňu nereagovali, pretože môžete reagovať, že áno, viem o tom, tak aplikácia po troch minútach pošle ďalšiu notifikáciu vám a takisto aj členom vašej rodiny, pokiaľ si ich pridáte do rodiny v rámci vášho konta v aplikácii Cybex Sensor Safe. Môžete si nastaviť aj to, aby telefon rozprával, vďaka čomu potom rýchlo naozaj odlíšite notifikáciu z tejto spony od ostatných upozornení, ktoré by vám mohli prísť do telefónu v tom danom čase. Pretože poznáte to, niekto vám píše na Messenger, vybruje vám telefón a nevenujete možno tomu takú pozornosť, ako by ste chceli, ale telefón vám v tomto prípade povie, že pozor, možno ste zabudli dieťa v aute. Takéto upozornenie potom obsahuje aj lokalitu vozidla, pokiaľ by to náhodou bolo potrebné, avšak to už si myslím, že hovoríme o veľmi špecifických prípadoch. Každopádne aj táto informácia je obsahnutá priamo v notifikácii. SensorSafe využíva Bluetooth rozranie na komunikáciu s vašim telefónom, pričom spona môže byť v jednom momente pripojená iba k jednému telefónu a v reálnom čase do tohto telefónu posiela informácie o zmene stavu. Keď sa zapne alebo odopne, dostanete okamžite notifikáciu do telefónu. Kontrola toho, či je dieťa v aute alebo nie, potom funguje na tom princípe, že keď sa spona odpojí od telefónu, lebo vy sa s telefónom vzdialite mimo dosahu rozrania Bluetooth, tak spona vyhodnotí svoj posledný stav. A pokiaľ bola zapnutá, tak odošlo upozornenie, že ste možno zabudli dieťa v aute, aby ste to skontrolovali. Ako som hovoril, počas môjho testovania fungovalo toto správanie korektne, len treba naozaj pochopiť, ako spona funguje, a to najmä v prípade, že ste v aute viacerí. V takom prípade sa môže stať, že od auta a spony sa zdiali osoba, ktorá má pri sebe telefón, ku ktorému je spona pripojená a dieťa je ešte stále v aute, respektíve je zapnuté, tak spona pošle upozornenie, či ste nezabudli dieťa v aute a nevie vyhodnotiť to, že v tom aute môže byť aj druhá osoba, ktorá ho o pár sekúnd neskôr vezme zo sedačky. Treba si to teda uvedomiť, že prečo funguje spona tak, ako funguje. A z praktického hľadiska je ešte jeden poznatok. Moje dieťa má aktuálne 15 mesiacov a zatiaľ sa so za sponou nehrá, že by teda vedelo, že OK, mám tu niečo, čo môžem stlačať, čo môžem rozopínať. Avšak viem si predstaviť, že keď ju objaví, môže sa stať, že ju začne rozopínať, keďže tento mechanizmus nie je nejako špeciálne chránený pred dieťaťom, čo je niekedy výhoda, ale naozaj môže to byť aj nevýhoda, že aj dieťa dokáže túto sponu ľahko odopnúť a treba s tým počítať. Čiže toľko bezpečnostná spona Cybex SensorSafe a moje dojmy z jej používania. Ak by ste mali otázku, potesňujú do komentára a vidíme sa pri ďalšom videu zatiaľ. Ahojte.